Fanklubu HK Dynamax Nitra sa podarilo na tento zápas zorganizovať megavýjazd. Od 2. hodiny sa hlavne hokejachtiví fanúšikovia schádzali pred zimným štadiónom. Dneska bude to prvý veľký megavýjazdový zájazd fanklubu Nitra od jeho histórie. Je to 6 autobusov, plne obsadených, 45 miest, to znamená zhruba do 300 ľudí. Odchádzame pozbudiť našich. Ja pamätám, hviezdy žiarili, čas, čo letel ladom, patril nám. Neodišiel, čaro stále má, chce to správnu rýchlo, žiaden páč. Čas víťaziel, tak neprestaň si teraz veriť, iba takto šancu stále máš. Nech ďalšou tretinou nesie sa aplauz náš, ktorý zaslúžene patrí vám. Veď starou pravdou je, tá platná zostáva, najlepšou obranou je útok sám. Čas víťaziel, tak neprestaň si teraz veriť, iba takto šancu stále máš. Tak im nedaj ani chvíľu dýchať, ten víťazný gól bude náš. Poletí to od modrej, u nás v Nitre sa tak hrá, aj život za prihrávku, čo víťazstvo nám dá. Poletí to od modrej, u nás v Nitre sa tak hrá, aj život za prihrávku, čo víťazstvo nám dá. Poletí to od modrej, u nás v Nitre sa tak hrá, aj život za prihrávku, čo víťazstvo nám dá. Poletí to od modrej, u nás v Nitre sa tak hrá, aj život za prihrávku, čo víťazstvo nám dá. Súboji lídra na ľade 4. tímu extraligovej tabuľky sa od úvodných minút hralo vo vysokom tempe. Nitra začala útočne, ale hovorková obranná škola zatiaľ slávila úspech. Keďže Michal Fikrt je zranený, Svätyňu hostí hájil Jozef Račko. Ten kapituloval hneď z prvej strely medzi tyče. Trenčín do vedenia poslal v 8. minúte Melichárek, keď sa po jeho strele spomedzi kruhov dostal puk za bránkovú čiaru aj s prispením šťastia. Ako vidíme, svoj podiel viny na góle nesie aj brankár Račko. Po góle dostali domáci krídla a ex-Nitran Poliaček to takto skúšal na svojho rovesníka. Potom si už slovo pýtal hlavný rozhodca Mihálik, ktorý po čistom obrannom zákroku poslal Vlka na trestnú lavicu. Pri presilovke sa druhýkrát mohol tešiť z gólu Melichárek, jeho šanca však zostala nevyužitá. V druhej polovici prvej tretiny sa Zubri opäť dostávali do tempa. Vypracovali si viacero príležitostí na strelenie gólu, no paradoxne skórovali domáci. Obrovskú chybu podstaveka pretavil v gól Nemec a zvýšil tesne pred prestávkou na 2-0. Gól do šatne Nitranom určite na psychike nepridal. Druhá tretina priniesla takisto výborný hokej. Úvod vyšiel veľmi dobre domácim, keď sa v skrumáži najlepšie zorientoval Sikorčín a poslal Trenčanov do trojgólového vedenia. Od tohto momentu sa postavil do brány mladý junior Konrád. Už o minútu po inkasovanom góle si spravil Andrej Kolár z Trenčanov výtyčky a ponúkol Ľubomírovi Kolníkovi zapísať si 7. gól v tejto sezóne.
Ešte raz vidíme fantastické periférne videnie hráča širšieho výberu slovenskej hokejovej reprezentácie Andreja Kolára a gólovú pečať Ľuba Kolníka. Nitrania vycítili šancu zvrátiť výsledok, no ani Vozdecký, ani Štefánka neskórovali. Asi najdôležitejší moment v zápase sa odohral v 37. minúte, keď Kolár po naskočení na ľad z trestnej lavice nepremenil samostatný nájazd na hálu. Útočné snaženie hostí vyšlo na zmar. Trenčania potom výborne zakombinovali, no Konrád, aj keď so šťastím, gól nedostal. Blížil sa záver druhej tretiny a Dukla opäť udrela. Igor Majeský skóroval v čase 39:59 a tento gól asi definitívne poslal Nitranov do kolien. Po dvoch tretinách teda svietilo na ukazovateli Trenčín Nitra 4:1. Záverečné dejstvo sa začalo veľkou ofenzívou hostí, ktorí sa snažili streliť kontaktný gól. Z ojedinelého výpadu domácich mohol zvýšiť Nemec, ale dostal sa do uhlu, odkiaľ sa góly nezvyknú dávať. Toto všetko sa udialo v prvých 5 minútach. Ďalšie pokračovanie tohto zápasu je výsledkom hlavného rozhodcu Mihálika, ktorý necitlivým pískaním znervóznil nielen hráčov na ľade, ale i divákov v hľadisku. Zápas jednoducho opäť nezvládol. Tento Terminátor udelil dokopy 330 trestných minút. Naďalej však isto zostane nezničiteľným, nedotknuteľným rozhodcom. Zdá sa, že pomaly sa diváci nebudú vyberať na hokej, ale na tohto hrdinu a jeho niekedy až neuveriteľné počiny. Jedno je však isté, nechutný záver pokazil dojem z hokeja pre 4976 divákov. Otázkou teraz zostáva, koľko z nich sa vyberie najbližšie na hokej. Posledné 2 minúty pred koncom, keď už bojovalo len torzo hráčov, zvýšil Homer na 5:1. Zhruba 300 divákov z Nitry, ktorých bolo počuť počas celého zápasu, potešil v závere Dušan Milo, ktorý pri presilovke upravil na 5:2.